nie som úplne zástancom piť tvrdý alkohol a už vôbec nie takto, že na návštevách, lebo sú z toho vždy konflikty. Ja som mal väčšinu halušek rozpustených, ale vôbec mi to nevadilo. Ty si to si taký premudrelý? Tak je to môj štandard. Ten pocit, keď som to jedol, som myslel, že mi vypadnú nejaké blomby. V hlave som si hovoril, kde je najvyššia pumpa, že si niečo pôjdem kúpiť. Spojenie kačice a bazálky môže byť extravantné, áno, extrovertné. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.